sused, mal by ste sa oholiť. Ale prosím vás. A ty čo robíš v mojom stáde? Zablúdil som a zaspal. To je príjemné a jemné. Vôbec nehryzieš. Počkaj, doholíme to. Dokončíme to, Nebojte, my vás neoholíme. U nás máte osobný účet bez poplatkov a bez podmienok. Filbanka, pre všetky pozemské radosti. Stav sa, že než dopozeráš všetky naše videá, bude mať hotový hebučky, krásny a voňabučký roláčik. A keď si na našej vlne, začni odoberať aj Fio kanál.